Na ulici Maršala Tita v Bátskom Petrovci bolo nezvyčajne rušno. V rámci 50. ročníka slovenských národných slávností sa tu uskutočnil jarmok umenia a tradície. Hlavným organizátorom bola tento rok Asociácia slovenských spolkov žien, ktorá je strešnou organizáciou 24 ženských spolkov, ktoré žijú v slovenskom prostredí Vojvodiny. Ide o tradičný jarmok remesiel a umeleckých diel, ručných prác a suvenírov, tradičných jedál a koláčikov. Jednoducho jarmok, aký v Petrovci možno vidieť a ochutnať iba počas slovenských národných slávností. Kovačickí maliari, petrovská saláma, brinzové halušky, makové rezance, pyrohy a buchty a mnohé ďalšie špeciality dolnozemských Slovákov nemohli na jarmoku chýbať. Veď to všetko patrí k nášmu národu a kultúre. Počas jarmoku zneli námestím piesne a hudba, čo celú jarmočnú atmosféru ešte viac výraznilo. Jan Trebula z Lučenca predviedol hru na fujare a Janka Holeštiaková odovzdala svoj pozdrav zo Slovenska prostredníctvom slovenskej ľudovej piesne. Do dvorička, do dvora se mutný mesiac pozerá. Povedže mi, milý, môj holúbok sivý. Musím povedať, že je pre mňa veľká česť vystupovať na slovenských národných slávnostiach, lebo poviem zo srdca, že to, čo som tu mala možnosť vidieť zatiaľ, musím povedať, že je to urobené zo srdca a na veľmi vysokej kultúrnej a umeleckej úrovni. A zároveň by som chcela poďakovať všetkým zahraničným Slovákom za to, že dnes, keď Slovák zo Slovenska vycestuje do zahraničia, tak už sa v zahraničí necíti ako cudzinec, ale cíti sa tu doma. Takže vám ďakujem. Asociácia slovenských spolkov žien zároveň zorganizovala prezentáciu kníh 6 slovenských autoriek. Návštevníci tak mohli pozorovať svet očami ženy v jeho najkrajšom svetle.